Takže čo sa týka typografii vlastne celej tejto edície a zvlášť aj tejto knihy, tak v podstate sú tam ako keby dva také základné druhy písma, a to je vlastne to chlebové alebo to textové písmo samotné celej tej knihy a potom titulkové písmo, ktoré vlastne nadpisuje kapitoly a potom aj samotný vlastne titulok na obálke knihy. A tak v podstate to samotné textové písmo, tým, že je to edícia, tak je nastavené už od začiatku celej tej edície a vlastne to sa snažíme udržať, aby bolo teda v každej knihe rovnaké to písmo. Vyberali sme ho hlavne teraz ohľadom na nejakú takú dobrú čitateľnosť, na to, aby tam boli naozaj zastúpené celá tá slovenská abeceda, všetky znaky, ktoré sú potrebné. A v neposlednom rade sme vybrali aj písmo, ktoré bolo práve od Samuela Čarnokého, písmo Inka, ktoré je teda od slovenského písmara, čím sme tiež chceli ako keby aj podporiť vlastne tú tvorbu písem na Slovensku a práve použiť v takejto edícii, ktorá vydá tie nadčasové klasické diela. Potom vlastne to, čo sa pri každej knihe obmienia, aj pri tejto knihe 1984 je teda iné než pri ostatných vydaných knihách, je potom to titulkové písmo. To titulkové písmo, tak pri výbere vlastne písiem, tak tam vychádzame a ja som teda pri tejto knihe vychádzal z toho samotného diela, takže to ako na mňa jednak dýchajú tie samotné ilustrácie, ktoré dostanem ešte predtým, než začnem vyberať aj to písmo toho autora. Tak aký je možno je tá kresba, aký je to štýl tých ilustrácií, či je to niečo viac ostré, tvrdé alebo mäkké skôr. Tak vlastne snažím sa aj toto preniesť potom do toho titulkového písma, aby ako keby to spolu ladilo s tými ilustráciami, ktoré sú tam, tak ako ja k tomu prístupem, tie najdôležitejšie spolu s tým textom. Aby to písmo tam nerušilo, ale skôr aby tak pekne doplňalo tie samotné ilustrácie a ten ich štýl. A potom samozrejme je to aj o tom, že o čom to samotné dielo je. Napríklad aj práve pri tejto knihe to bolo výber písma takého lomeného písma, fraktúry, ktorá trošku evokuje aj pomocou tých farieb, ktoré sú použité, také možno grafické, vizuálne prvky nacistického totalitného režimu, tak preto som sa rozhodol použiť práve toto písmo, ktoré mnohým ľuďom práve evokuje takéto niečo to nemecké. A tam som vlastne vychádzal zase opäť aj z tých ilustrácií, kde tie náznaky aj vlastne na tieto totalitné režimy, kde bola tak pekne zobrazená, takže som ako keby išiel pekne v kroku s ilustrátorom a vybral som preto je práve toto titulkové písmo.